europoslanec a predseda mimo parlamentnej strany Slovenský patriot Miroslav Radačovský sa chce uchádzať o post prezidenta. O podpisy na kandidatúru plánuje požiadať 10 poslancov SNS a 5 poslancov z iných politických strán, informoval o tom v tlačovej správe. Na kandidatúru podľa stanoviska vyzvalo Radačovského predsedníctvo strany. O post prezidenta sa uchádzajú aj diplomati Ivan Korčok a Ján Kubiš. Podpisy od občanov potrebné na kandidatúru zbiera aj zakladateľka iniciatívy za vymazaných rodičov Beáta Janočková a Marta Čurajová, ktorá chce byť nezávislá a politická národná kandidátka. O post prezidenta sa chce uchádzať aj líder mimo parlamentnej strany Aliancia Kristián Foro. Podľa portálu Topky predseda parlamentu Peter Pellegrini oznámil dátum prvého aj druhého kola prezidentských volieb. Prvé kolo prezidentských volieb sa bude konať v sobotu 23. marca a druhé kolo je naplánované na 6. apríla 2024. Záhadou ostáva kandidatúra Petra Pellegriniho, ktorý ešte oficiálne svoju kandidatúru neoznámil. Počkať si chce na predsedníctvo strany. Oficiálne chce následne kandidatúru oznámiť 19. januára 2024 v Banskej Bystrici. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.